Čaute, rád by som vás privítal v MT Biker centre, kde budeme pre vás pripravovať videá so servisnými úkonmi, či už jednoduchšími alebo zložitejšími. V premiérovom videu si ukážeme, ako sa popasovať s najčastejším problémom bikera, a to je prázdne koleso. Na tento jednoduchý úkon budeme potrebovať mountpacky. Je dobré, keď máte tri kusy, aby ste si pneumatiku vedeli dobre zachytiť. Ďalej budeme potrebovať niečo na zalepenie duše. Môžete použiť sady, ktoré sú už spolu s mountpackami a lepidlom. Ďalej máme sady, ktoré sú bez lepidla. A nakoniec sú to sady, ktoré sú samolepiace, čiže nepotrebujete žiadne lepidlo, len odlepiť a nalepíte. Po prípade, keď to bude nejaký veľký defekt, tak môžeme vymeniť rovno celú dušu. V prvom kroku dáme dole pneumatiku, čiže použijeme mountpacku. Teraz môžeme plášť oddeliť od rafiku a vlastne získame prístup. V ďalšom kroku vyberieme dušu. A skontrolujeme plášť znútra, hmatom ruky, či nenájdeme nejaké ostré predmety, trne alebo čokoľvek, čo mohlo spôsobiť vlastne ten náš defekt. Teraz nás čaká najťažší úkon, a to je nájsť dieru na duši, čiže jednoducho dušu napúkame. Keď máme dušu napúkanú, tak sluchom zistíme, kde nám uniká vzduch a lokalizujeme dierku. Po prípade, keď sa nám to nepodarí, môžeme použiť nejakú nádobu s vodou alebo umývadlo a vlastne budeme ponárať jednotlivé časti duše, až pokiaľ neuvidíme unikajúci vzduch. Čiže môžeme pristúpiť k oprave. Na opravu budeme potrebovať takúto sadu. Môžeme si rýchlo ukázať, čo sa nachádza v takej sade, čiže je to brusný papier, záplaty, ďalej sú to dva kusy lepidiel a taktiež sú tam privalené aj mountpacky a v neposlednom rade aj jednoduché inštrukcie, ktoré sa môžu vodiť. Čiže v našom prípade sme lokalizovali dierku, čiže použijeme brusný papier, obrúsime miesto, aby sme ho zdrsnili, aby nám záplata lepšie držala. Keď máme, očistíme. Vyberieme záplatu správnej veľkosti. V našom prípade, keďže to je malá dierka, stačí tá najmenšia. A môžeme naniesť lepidlo. Lepidlo naniesieme v malej vrstvičke rovnomerne. A vrstva by mala byť väčšia ako samotná záplata. Keď máme nanesené, necháme zaschnúť. 1 minútu stačí. Zatiaľ si môžeme odlepiť záplatu. Čiže odlepíme tú striebornú časť. Tú druhú časť tam zatiaľ môžeme nechať, ten igelit. Čiže po minúte vidíme krásne, že nám lepidlo zaschlo a môžeme záplatu priložiť a poriadne pritlačiť. V poslednom kroku strhneme fóliu a máme hotovo. Alternatívne môžeme použiť samolepiace záplaty, ktoré nevyžadujú lepidlo. Postup je takisto veľmi jednoduchý. Postihnuté miesto, alebo respektíve to, kadiaľ nám uniká vzduch, strsníme brúsnym papierom, trošku očistíme a samotnú záplatu odlepíme a prilepíme na postihnuté miesto, pritlačíme. Hotovo. Čiže dušu máme nafúkanú, skontrolujeme, či už opticky alebo sluchovo, že nám neuniká žiaden vzduch. Alternatívne zase môžeme použiť nádobu s vodou alebo umývadlo, aby sme videli, či neunikajú bublinky. Následne môžeme teda dušu vrátiť do kolesa,
čo je to opačný proces ako na začiatku. Taký rýchly tip môže byť, že keď vám dušak krúti vnútri v pneumatike, tak môžete ju trošku nafúkať, veľmi málo, a potom sa vám vlastne tam bude veľmi jednoducho vkladať. No a môžeme vlastne plášť vrátiť do petky. Väčšinou to ide aj prstami, keby vám to nešlo, tak samozrejme použijte modpáky. Keď máme koleso nafúkané, skontrolujeme uloženie plášťa, respektíve usadenie plášťa v petke. Môžeme v podstate aj vizuálne skontrolovať, či nám plášť nehádže. Ak by sa stalo, že by nám plášť hádzalo do jednej strany, respektíve by bol zle usadený v petke, vyfúknúť koleso a usadiť plášť a znova nafúkať. Takže máme za sebou prvé servisné video. Dúfam, že po tomto videu už budete vedieť, ako na to, a opravíte si defekt aj sami. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite sa subscribenúť na nový MT Biker channel. Takisto dajte like a sledujte tento kanál, kde budeme prinášať ďalšie videá o veľmi krátkej dobe. Ďakujem, čaute.